Dynamický a vyvážený dizajn, ktorý získal medzinárodné ocenenie Red Dot Award. Stabilne najlepšie výsledky v testoch bezpečnosti. Množstvo užitočných Simply Clever riešení. To je najnovšia generácia modelov Škoda Fabia, Rapid Spaceback, Rapid a Octavia. Nech sa rozhodnete pre ktorýkoľvek. Rozhodnete sa správne. Na cesty vám navyše pribalíme zimné komplety, štvoročnú záruku a najlepšie financovanie na jednotku. Škoda. Simply Clever.